Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa ze hry Brawl Stars. Toto je prvé video, tak ja sa volám Grecky 99, ako vidíte aj moje meno, je tam ešte pridané GS. Tak mám Brawlerov 27, nedávno mi padol Nani, včera mi padol. Tak akurát je ako sobota, je tu big game, tak ale... Poďme teda si zahrať. Som 22. úroveň, ako vidíte, a idem na 23. Tak poďme si teda dať prvú hru. Dneska tu nechcem moc zdržovať, budem mať 10 minútové videá, budeme kupovať oferky, aspoň dúfam. Asi áno, budeme gemy dokupovať, no neviem to, či to uvidím, ale streamovať budem, ale ešte nie hneď. Nechcem sa hneď odhalovať, ale niekedy sa odhalím. Takže... Dobre, poďme sa venovať hry. Tak je s nami Surge. Počkať. Dobre. Bow. Počkať, dám ho. Dobre, počkať, tak málo HP mu zostalo. Počkať, toho Surge dám. Podľa mňa Surge není najsilnejší brawler. Je to taký stredný podľa mňa. Aj, dokiaľ to som neurobil dobre. To som vôbec nezahral na dobre. Nevadí. S tou raketou, alebo čo to je, neviem. Dobre. Neviem, čo to je proste. Takže dáva Nani. Som rád, že mi padol Nani. Naniho som aj dosť chcel. Vám poviem. Nech nie som 5. Len nech nie som 5. Som 5, no nevadí. Nevadí, tak ja sem Grecky, ako budeme tu všeličo robiť na našom účte. Mám aj druhý účet, áno. Chvíľu mám všetky legendy. Mám iba jedného na Star Powere, mám friendovia. Ale poďme si dať jedno bounty a potom to pro dnešné video ukončíme. A až tak 2-3 krát do týždňa budem, také 90 minútkové videá budem natáčať 2 krát do týždňa, 2-3 krát. Ešte uvidíme, jak to bude. Lebo dneska som sa pýtal, že tak budem natáčať. Počkaj, Nani, nie zabila, že budem natáčať. No tak som sadol si a... Počkaj, ja sa zasekávam. A sadnem si, založím si youtuberský účet. Tak, je to tu. Prvé video si idem natáčať. Poviem vám, jak som, tak... Počkajte, niekto tu hučí. Nevadí. Tak počkať, vyhrávame, ale... To je dobré. Toto nič. Prvé videjko. Nie. On ma zabil. Ale túto mapu nemám až tak rád, lebo všetci z kríku tam na teba môžu výjsť. Počkať toho Surge'a. Dobre. Je tu kríky, ideš vedľa niekoho, tak ťa hneď dá. Hlavne na toto je povedne dobrý Nani. Preto som si dneska toho na neho prichtal. Ešte preto, že ho som dostal a baví ma s ním hrať. Tak to je to remíza zatiaľ, počkať. No, 19-17 vyhrávame. 40 sekúnd do konca, to je 4 minútky. Tak zhruba. Tak, túto... budem hrávať asi zatiaľ bez zvukov, aby ma bolo dobre počuť. Neviem, ako je to dobre. Neviem, ako to je s tým YouTubeom. Neviem najviac, ako to je s tým YouTubeom. To je ten problém, ale dobre. Ale zatiaľ som to pochopil. 10 sekúnd do konca nám zostáva. Počkať, ešte zabijem toho. Počkať, tu dám raketku. No dobre. Máme tu prvú hru, teda druhú a win. Surge Star Player. Máme 11. rank. Tak ľudia, ja bych to pro dnešek ukončil. Ja som Grecky. Tak sa majte a čau.